Ahojte dievčatá, ja vás vítam u dnešného videa a dnešné video bude to vlastne kecacie video, bude to tutoriál na klasický make-up, nazvime to aj také Get Ready With Me. Bude to make-up, ktorý ja používam, keď idem niekde s babami na drink, niekde na party a nechce sa mi s tým make-upom nejak moc piplať, nejaké trblietky dávať a podobne, takže ja zvolím vždycky tento make-up. Je to klasika, čierna linka, červený rúž, nemáte s tým čo pokaziť. Ja som dnes použila produkty poväčšine na oči, poväčšine od eStyle. Použila som ich paletku Perfect Harmony Palette v odtieni 01 Natural, takúto, a vlastne použila som z nej jeden očný tieň, a to takýto hnedý, na celé očné viečko ako základ. A potom som použila z tej ich kolekcie eStyle Matte Touch Eyeshadow, som použila v odtieni 12 Cocoa, takýto tmavý hnedý, ktorý mi ani za potvoru nechce otvoriť, do vonkajšieho kutíka oka. A do vnútorného a podobočie som použila takýto biely v odtieni 02 Vanilla. A na pery, keďže tie sú takou dominantou tohto líčenia, sú červené, výrazné, som použila dva produkty od Pupi, a to konturovaciu ceruzku a pomôžte mi rúž. Konturovacia ceruzka je v odtieni 010, myslím, asi 010, a je krásna červená, ako budete vidieť vo videu. A rúž je to vlastne Pupa Velvet Matte, v takomto krásnom striebornom obale a krásnej červenej farby. Takže ak chcete vidieť tutoriál na toto líčenie, tak pozerajte ďalej. Takže začneme make-upom. Ja použijem dnes Rimmel Match Perfection. Rozotriem ho prstami. Mám také menšie krytie, takže ja potom použijem korektor s vyšším krytím, keďže sem tam mám nejaký pupáčik. Ale teraz v pohode môžem použiť aj tento Match Perfection od Rimmelu, pretože cez zimu nemám až tak masnú pleť. Takže make-up máme rozotrený, ďalej použijeme korektor, ja dnes pre väčšie krytie, keďže tuto mám také hnedé krúhy, alebo ako by som to nazvala, sem tam sa mi vyhodí nejaký pupačik, tak použijem pre väčšie krytie, ako som už spomínala, tento Liquid Camouflage od Catrice. Nanesiem ho rovno pod oči. A trošku aj na horné viečko, a budem to mať vlastne namiesto v báze pod očné tiene. A roztriem ho takýmto beauty blendrom od Ebelinu z DMK. Vlastne takýmto spôsobom to vťupem pod tie oči, aby som dosiahla aj vyššieho krytia.
No a teraz to všetko pekne zapudrujeme. Pod oči použijem klasický môj obľúbený fixačný puder od Essence. Je krásne jemne namletý, takže sa s ním dobre pracuje. Vytvorí vám takú zamatovú tú pleť, jemnú, hladkú na dotyk. A krásne aj prejasní to očné okolie pod očami vlastne. A ďalej na zapudrovanie celej tváre použijem od Rimmelu tento Stay Matte v odtieni 00 Peach Glow na moju mastnú pleť zmatňujúci, aby som sa neleskla. Môžem použiť trošku na krk, aby sa mi lepšie prepojilo s tým make-upom ten prechod. Nanesieme hlavne na nos, na bradu a hlavne na čelo, aby sme zapudrovali tú najmasnejšiu časť tváre, čo je vlastne táto T-zóna. Pudrovali, teraz použijeme od Catrice takúto ceruzku. Z jednej strany je taká špirálka na učesanie toho obočia a z druhej strany je klasický ceruzka. Takže vlastne tým si vytvarujeme to obočie. Obočie máme hotové a teraz sa vrátime späť k tvári a keďže ju chcem troška zahriať a možno aj trošku vykonturovať, tak použijem tento bronzer od NYC v odtieni Sunny. Tak a keď už máme dostatočne rozblendený ten bronzer, tak použijeme nejakú licenku, aby sme dodali šťavu a taký nádych k líčkam. A ja použijem dnes od Catrice Multi Matte Blush takúto v odtieni 020 La Lavender. A nanesiem ju s koseným štecom od BH Cosmetics. Pokračovať očami a ja dnes použijem očné tiene od eStyle a budem používať Perfect Harmony Palette, túto v odtieni 01 Nature alebo Natural, a ešte tieto dva monočné tiene a to je 02 Vanilla a 12 Cocoa. Takže začnem tou paletkou a z nej použijem očný tieň, konkrétne tento, taký hnedastý, a použijem a budem ho nanášať štecom, blending štecom od BH Cosmetics. Nanášam ho od vonkajšieho kútika oka po celom viečku až smerom do vnútorného kútiku. A to isté potom aj na druhom viečku. No
No a aby to líčenie chytilo trošku teplejšie nádych, môžeme použiť bronzer, ktorý som použila na kontúrovanie a zahrievanie tváre, tento od NYC. A teraz použijeme trošku tmavší odtieň a to bude očný tieň a to bude tento 12 kolková. A naniesiem ho s koseným štecom od PH Cosmetics. A iba tuto do toho vonkajšieho kutika. Malé množstvo, pretože nechceme mať to líčenie príliš tmavé. Môžeme ešte aj takto prejsť trošku do toho vnútornejšieho kutika. A teraz to všetko roztrieme tým blend štecom. Z torného kutika oka naniesieme tento monočný tieň tiež od eStyle a to v odtieni 02 Vanilla. Taktiež ho naniesieme aj pod obočie na rozsvetlenie a rozjasnenie. A ďalej budem pokračovať týmto dúom od Puppy, kde je vlastne aj očná linka vo fixke a načrtnem si ten špic. A na zvyšok oka použijem Maybelline gelovú očnú linku a šteček od Essence, taký skosený. No a predposledným krokom pri líčení očí bude riasenka a ja dnes použijem od Rimmelu Stop Up Curl 24 hodín. Má takýto zátočený kartačík.
Vidíte, že pekne natáča tie riasy a dodáva im taký prirodzený efekt, čo je dnes môjim cieľom. Vôbec tie riasy nezlepuje ani netvorí na nich žiadny taký nános. No a posledným krokom bude rozjasňujúca ceruska od Essence Big Bright Eyes, ktorú nanesiem na vodnú spodnú linku. A ešte trošku do vnútorného kútiku oka. No a vrhneme sa na posledný krok a tým sú pery. A ja dnes použijem produkty od značky Pupa. A to najskôr túto konturovaciu ceruzku na pery. Červenú samozrejme. Touto konturovacou ceruzkou sa veľmi pekne pracuje, pretože je mäkká a krásne s ňou vytvarujete tie línie pier. No a ďalším krokom bude riasenka, tá už bola, ale bude rúž. Takýto, a to je Pupa Milano Velvet Matte v odtieni 400. Je to krásna červená žiarivá farba, úplne nádherná.